Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, vraciame sa k tretej kapitole proroka Daniela a v tejto kapitole vidíme odsúdenie pohanskej pýchy. Kráľ Nebukadnesar zotovil mohutnú zlatú sochu. Boh mu oznámil, že je hlavou zo zlata a pícha ho nutkala vydať sa týmto smerom na miesto toho, aby sa pred Bohom, ktorý ho povýšil, pokoril. A tak zhotovil sochu, ktorá merala asi 27 metrov, postavili ju na rovine Dura. Na slávnostné posvetenie sochy zvolal všetkých vodcov a úradníkov z celého kráľovstva. Daniel, 3. kapitola, 3. verš. Potom sa všetci sa trapovia, predáci, veľmoži, členovia rady, správcovia pokladnice, sudcovia, súdni úradníci a všetci, čo majú moc v jednotlivých provinciách, zhromaždili na posviacku sochy, ktorú dal postaviť král Nebukadnesar. Zastali pred sochou, ktorú dal Nebukadnesar postaviť. Nadyšiel deň posviacky. Všetci boli prítomní okrem Daniela. Verím, že pre svoju neúčasť mal pádny dôvod. Pravdepodobne bol niekde na ceste v štátnych záležitostiach. Ako hlavný radca Babylonského kráľa, ktorý teraz panoval celému svetu, mal výnimočné postavenie. Pohľad na túto zlatú sochu na rovine Dura bol naozaj pôsobivý. Niečo ako odpaľovacia rampanda miska naveral na Floride. Pre oči to muselo byť ohromne priťahujúce. 4. a 6. verš Hlásateľ hlasno volal. Prikazuje sa vám, ľud rozličných národností a jazykov. Vždy, keď začujete zvuk rohu, píšťali, citary, harfy, lutny, skupiny nástrojov alebo akúkoľvek hudbu, padnete a budete sa klaňať podobe zlatej sochy, ktorú dal postaviť kráľne Nebukadnesár. Kto by však nepadol a neklaňal sa, v tú chvíľu ho hodia do pece rozpálenej ohňom. Nevedeli nič o slobode vierovýznania keď začal hrať orchester, všetci mali padnúť a klaňať sa tejto zlatej soche. Nebol tu priestor pre spontánne a osobné náboženstvo. Bolo to všetko nalinkované. Všimnime si tie všetky hudobné nástroje, ktoré mali v tomto orchestri. Roh a píšťala sú dýchové nástroje. Citara, harfa a lutna sú strunové nástroje. A potom sa píše, skupiny nástrojov alebo akúkoľvek hudbu. Čo znamená, že tam boli ďalšie nástroje, ktoré neboli menované. Toto hudobné zoskupenie by som nazval Babylonský kráľovský orchester alebo Chaldejský filharmonický orchester. Pointa je v tom, že išlo o viac ako len posvetenie sochy. Ľudia boli nútení k tomu, aby sa jej klaňali. Pravé uctievanie je však prejav srdca nemôže byť nanútené. Takže presnejšie by bolo povedať, že títo ľudia minimálne na vonok vykonávali formu uctievania. Úlohou hudby bolo zapôsobiť na ľudské zmysly. Duchovná hudba je úžasným prínosom pre bohoslužbu, ale dnes je niekedy ťažké nájsť rozdiel medzi duchovnou a svetskou hudbou. Pavol mal veľa čo povedať k dôležitosti hudby v živote kresťana – v Efezanom 5.19 píše: Hovorte medzi sebou v žalmoch, hymnách a duchovných piesniach, spievajte a plesajte Pánovi srdcom. V Kolosanom 3.16 čítame: Slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohato. Vo všetkej múdrosti učte a napomínajte sa žalmami, hymnami, duchovnými piesťami a vďačne spievajte v srdciach Bohu. Na samom začiatku sa však hudba nespomína vo veľmi pozitívnom kontexte. Prvá zmienka o hudbe sa spomína v súvislosti s Kainovým rodokmeňom. V Genesis 4.21 sa píše Jeho brat sa volal Júbal, on bol právcom tých, čo hrajú na citare a píšťale. Vždy, keď hudba alebo rituály pôsobia na telo alebo telesnosť, človeka to skôr degraduje ako pozdvihuje nie je prínosom pre skutočné uctievanie. Naopak, ničí ho a zabíja. Hudba však takisto môže bohoslužbu pozdvihnúť. Môže pomôcť duchovnej službe a byť veľkým požehnaním. Nebukadnesar rozhodol o hroznom treste pre tých, čo sa odmietnú soche pokloniť. Hudba pomohla pripraviť tento svetský obrad a môžete si byť istí, že všetci v tom dave padli na tvár, a klaňali sa tej soche. S výnimkou troch mládencov. Čítajme 7. verš. Preto v okamihu, keď ľud všetkých národov začul zvuk rohu, píšťali, citary, harfy, lutny, skupiny nástrojov alebo akúkoľvek hudbu, všetok ľud rôznych národností a jazykov sa klaňal podobe sochy, ktorú dal postaviť kráľ Nebukadnesar. Táto posviacka bol prakticky jednomyselný akt uctievania. Mnohí z nich nemuseli byť o tom v srdci presvedčení, ale nedali najavo, že sú proti. Som si istý, že vo svojom nútri sa snažili to nejako ospravedlniť a nejako racionálne zdôvodniť. Aj my dnes často racionalizujeme svoje kompromisy. Jeden muž mi raz povedal, že dôvod, prečo je členom istého liberálneho cirkevného zboru, je ten, že jeho otec bol jedným z vedúcich v tom zbore. Bol to výnimočný laický pracovník a keď zomrel, zbor mu na pamiatku venoval okno s farebným sklom. To bol dôvod, prečo mal pocit, že by nemal odísť z toho zboru. Milý poslucháč, bolo by pre lepšie, keby si to okno venované jeho otcovi zobral so zo sebou a kúpil si zaň náhradné ako by tam mal ďalej chodiť kvôli takej nešťastnej výhovorke. Čítajme ďalej v 8. verš. Na to však prišli niektorí chaldejci a ohovárali židov. Kráľ podľa všetkého určil ľudí, ktorí striehli na nezrovnalosti počas obradu. Je možné, že títo chaldejci osobitne sledovali týchto troch židov a zdá preto, že im závideli alebo cítili voči nim osobnú nevraživosť. Samozrejme, jediní židia, ktorí tam boli, boli títo traja hebrejskí mládenci, ktorí patrili medzi Nebukadnesarových úradníkov. Ostatní židia, ktorí boli v zajatí, nezastávali žiadne vedúce postavenie a tak neboli na tomto zhromaždení. 9. až 12. verš Vráveli kráľovi Nebukadnesarovi. Kráľ, žina veky, Ty, kráľ, vydal si nariadenie, aby každý, kto počuje zvuk rohu, píšťali, citary, harfy, lutny, skupiny nástrojov alebo akúkoľvek hudbu, padol a klaňal sa zlatej soche. To by však nepadol a neklaňal sa, majú ho hodiť do ohňom rozpálenej pece. Sú tu však istí Židia, ktorých si ustanovil na správu babylonskej provincie. Šadrach, Mešach a Abednego títo muži kráľ si nevšímajú nariadenie, ktoré si vydal. Neúctievajú tvojich bohov a neklaňajú sa zlatej soche, čo si dal postaviť. V tých časoch to musel byť naozaj veľmi slávny orchester. Už tretíkrát sa tu uvádza zoznam jeho hudobných nástrojov. Obvinenie chaldejcov pred kráľom bolo veľmi formálne a podľa protokolu. Týchto troch hebrejských mládencov obvinili priamo podľa mena nemožno dôjsť k žiadnemu nedorozumeniu ohľadom toho, koho majú na mysli. Nemohlo dôjsť k žiadnemu nedorozumeniu ohľadom toho, koho majú na mysli. Obvinili ich, že si nevšímajú nariadenie, ktoré kráľ vydal. Ich odmietnutie kláňať sa soche však nebol prejav nelojálnosti voči kráľovi osobne. Uznávali totiž vyššiu moc. Poslúchali svojho Boha a to sa ukáže aj v ich odpovedi na toto obvinenie. Pokračujme 13. veršom. Potom Nebukadnesar v zúrivom hneve rozkázal, aby priviedli Šadracha, Mešacha a Abednega. Na to týchto mužov predviedli pred kráľa. Nebukadnesar v zúrivom hneve rozkázal. Tento človek mal skutočný psychický problém. Jeho forma duševnej choroby sa vyznačovala takýmto konaním. Trpel hystériou, a určitou formou mánio-depresívnej psychózy. V jednej chvíli zúril hnevom a hneď na to sa nepríčetne smial. 14. verš Nebukadnesar im povedal Je pravda, šadrach mešach a abednego, že mojich bohov neúctievate a neklaniate sa podobe zlatej sochy, ktorú som dal postaviť? Nebukadnesar sa ich opýtal, či to obvinenie je pravda. Odmietli uctievať, a pokloní sa sochy, ktorú dal postaviť. 15. verš. Či ste teraz pripravení, len čo začujete zvuk rohu, píšťali, citary, harfy, lutný skupiny nástrojov alebo akúkoľvek hudbu, padnúť a kláňať sa sochy, ktorú som dal urobiť? Ak sa nebudete kláňať, okamžite vás hodia do ohňom rozpálenej pece. Ktorý boh by vás mohol vyslobodiť z mojej moci? Kráľ im dal ešte jednu možnosť, aby si to rozmysleli a padli a klaňali sa soche, ktorú dal urobiť. Podrediť sa tomu by bolo väčšou potupou, ako keby to urobili hneď na začiatku. Nebukadnesar im znova zopakoval trest za odmietnutie. Už predtým počul o ich bohu a milne sa domnieva, že ich nedokáže vyslobodiť z jeho moci. 16. verš. Šadrach, Mešach a Abednego odpovedali kráľovi. Nebukadnesar, my sa nepotrebujeme pre tebou obajovať. Oslovujú kráľa, ale nepovedia kráľ žina veky. My sa nepotrebujeme pre tebou obajovať. To znamená, že starostlivo zvážili dôsledky svojho rozhodnutia. Spočítali si cenu za neuposluchnutie kráľa. Inými slovami, Nepotrebujú sa obajovať, lebo sa netrápia svojim blahom. Babylonskí mudrci by im poradili, aby padli a klaneli sa. Ale Boh povedal: Exodus 20. kapitola 3. až 6. verš. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíš si vyrezávanú modlu ani podobu ničoho, čo je na nebi hore, čo je na zemi dolu, alebo čo je vo vode pod zemou nebudeš sa im klaňať ani im slúžiť, lebo ja som hospodín tvoj boh. Boh horliaci, ktorý trestá neprávosť otcov na synov do tretieho a štvrtého pokolenia tých, ktorí ma nenávidia a preukazuje milosť tisícom, ktorí ma milujú a zachovávajú moje prikázania. Títo hebrejskí mládenci boli verní Bohu a zaujať takýto postoj chcelo riadnu dávku odvahy. Ako to s nimi dopadne? Budeme si musieť počkať na budúce. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávamebibliu.gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.